najpríjemnejšie asi. A keďže som na nej najviac robil, tak... Čo dnes oslavuješ? Viete čo, ja oslavujem prínos štúdiu v... Ten bol trošku nastratý, lebo ho nepustili pred hodinou. Ho nepustili. Ja oslavujem takého celkovo, takého prínos štúdiu, ktorý táto fakulta prináša v Bratislave. Toto je inak Bratislavská vysokoškola práva, fakulta ekonomie a podnikania. Mám tu zástupcov, môžete ukázať na kameru. To sú... Oni sa hanbia trošku sa hanbia, ale sú veľmi vzdelaní a je to... Fakulta ekonomie naozaj má veľký progres v Bratislavskej vysokej škole práva, celkovo v Unhinovej. Ako vyzerá tvoja noc a tvoj deň? Môj noc vyzerá ako, že chcem si užívať celkovo každú sekundu, každú minútu a môj deň vyzerá tak, že chcem spať čo najdlhšie, ako to vyzerá. No a tak viete, no však sme mladí, všetko jedno s druhým a tak a však čo vám budem hovoriť, no. Vy to poznáte, veď ste mladý chalan, však čo vám, viete, no. Jedno s druhým, čongo, mongo, víto, líto, píto, nie? A máte nejakú ešte ďalšiu otázku? Ešte dajte, čo? Dobre. Ja som mladý. Aké máš spôsoby na odbúranie raňajších stavov? Opica, suchoty? Nie. To vôbec, to nemám. Takéto nejaké odbúranie stavov, ja o 8 mám školu, no a idem tam, však veď autobusom idem, veď to sú zvieratá. Idem tam normálne na 8 a však vidím, že tí ľudia si to proste vážia, že majú tú školu a tak a je to také, no, tak nejaká každodenná povinnosť, no ľudia to berú ako školu, alebo nie že školu, ale to berú ako zamestnanie, viete, ako myslím. No a tým pádom vlastne každý človek to berie ako zamestnanie. Teda aspoň od nás, no. A keď to má, tak sa tomu venuje naplno a žiadne, že nejaké, že zobudím sa a idem, že Ježiš, mám školu, musím tam ísť z donútenia. My tam ideme z radosti a užívame si to, no. V tom to je. Je vám to smiešné, čo? Nič, v pohode. Nie, my to tak bereme, ale tak keď to tak neberete vy, tak je to v pohode, no. Nie. Ďalšiu otázku? Áno, ďalší. Sekundu, počkajte, volá mi niekto. Zruším to. Nech sa páči. No. Máš popri zábave čas aj na štúdium alebo iné záležitosti? Ježiši Maria. Na prvom mieste u mňa je štúdium. Keby nebolo štúdium, nie som ani ja. Ale keďže je štúdium, takže mám štúdium a od pondelka do štvrtka sa venujem štúdiu a potom piatok mám takú zábavu, že zahrám si futbal napríklad, alebo gorotky, alebo golf a potom idem do mesta s kamarátmi, ktorí vedia, že na prvom mieste mám to štúdium. Inak by so mnou neišli, keby nevedeli, že mám to na prvom mieste to štúdium. Takže keďže idem, takže mám to štúdium, tým pádom mám kamošov, ktorí... Vy si robíte z toho srandu. Pán moderátor, kamera na neho. On si robí z toho srandu. Ešte raz, hej. Takže, ten piatok teda, hej. No, mám kamarátov, ktorí pôjdu so mnou von. Napríklad, zahráme si kocky, alebo napríklad zahráme si žolíka, alebo tak, no a potom vlastne v sobotu ráno pozriem si, že čo nám dala pani učiteľka do školy. Pani učiteľka nám dala do školy domácu úlohu, že máte doniesť kakao z Južnej Ameriky, tak ja mám doniesť južné kakao z Ameriky a mám z tej, vlastne viete, tie ekonomické pojmy a tak, ja to mám doniesť z tej Venezuely. A niekedy mi to ide, niekedy mi to nejde. Ale väčšinou mi to nejde. Aha. O čo vám ide? Slovenské mamičky, pekných synov máte.